Vítam vás na ďalšom podujatí Siku besiedy na Udejne. Našou dnešnou prvou hostkou je Sonia Olíková, ktorá debutovala knihou Živé ploty. Okrem toho napísala knihu pre deti Jašo na jarmoku a je tiež autorkou knihy Dôvod na radosť, za ktorú získala cenu Anna Soblitera. Vítaj, Soni. Ďakujem za pozornosť. Ty si sa stala víťazkou ceny Anna Soblitera minulý rok, v októbri, to už je pol roka. Je to ešte stále pre teba dôvod na radosť, alebo už iné radosti, literárne, neliterárne to prebili? Je to určite ešte stále dôvod na radosť, lebo je to teraz niekedy také, keď nemám radosť. Mala som asi mesiac dozadu takú slabšiu chvíľku, týkalo sa to nejakých profesijných akoby problémov alebo tak. A tak som si tak akože zúfala, že hej, akože, no proste bola som nešťastná. A môj partner zobral ten šek veľký, taký to z nejakého polystyrenu a začal mi ho akože búchať o hlavu, že aby som si to proste pripomenula, že mám toto víťazstvo. Iba tak, samozrejme, hej. Nebolo to žiadne domáce násilie, len hej, akože prikladal mi to na hlavu. A potom ho položil a ako ho položil, tak ho zlomil. Ale stále ho tam máme taký zlomený. Čiže niekedy je to skôr akoby takto, že si tak pripomeniem, že keď si nejako zúfam, tak je veľmi príjemné na to myslieť, že sa to udialo a že to vlastne ako keby ešte minimálne trvá. Teraz znovu to tak akoby som sa tak nad tým zamýšľala kvôli tomu, že vlastne nedávno bola vyhlásená minulý týždeň nová desiatka, takže som sa k tomu aj ja tak vrátila, že ako to bolo, keď som tam ja pred rokom teda počula svoje meno a názov svojej knihy, tak bolo to fajn a verím, že to nikdy nestrpkne. A s tou desiatkou si spokojná? Určite ja mám prečítané iba 3 knižky, teda z tej desiatky, verím, že sa dostaneme k viacerým. Chýba mi tam, ale samozrejme neviem to porovnať, keďže nemám ich prečítané všetky, ale prijala by som si, aby tam bola knižka kolegyne Katky Vargovej Severné more. Aj v jednom podcaste vlastne hovorili porodca Radopasia porodkyňa Marka Klapáková, že skončila tesne pred bránami tej desiatky, takže o to viac mi to je tak ľúto. Áno, Marke tak akože tá ju asi pretláčala, ale neúspešne. Ale myslím si, že je to aj tak akoby celkom taký zaujímavý úspech, že aspoň to takto vie, ale je to veľmi slabá náplasť pre Katku, tak my sa poznáme, aj sme o tom komunikovali. Takže jej by som to prijala, ale možno na budúce. Ty, keď si sa stala laureátkou, tak asi zo žartu, ale to bolo strašne vtipné a ja som to veľmi ocenila, keď si povedala, že teda čo urobíš s výhrou, že si dáš urobiť zuby. Áno. Potom si ešte pri inej príležitosti v nejakom rozhovore povedala, že by bolo veľmi fajn, keby spisovateľov alebo spisovateľky volali do Let's Dance, alebo do iných nejakých reality show. Potrebuje slovenská literárna scéna poličky? No, to je zaujímavé, možno podľa mňa vybrať tak z tej poličky. Ale to majú koniec koncov, akože aj tá predstava je často taká, že čítame si niečo doma, hej, ja tomu rozumiem, tá literatúra je veľmi akoby intimná, píšeme ju často v nejakej kopke, v nejakom proste tichu, aby sme sa na to dokázali sústrediť. Myslím si, že väčšina autorov, ja som jedna z tých, že dokážem písať aj v kaviarni, ale viem, že niekedy proste potrebujem mať aj ja pokoj. Takže to si akoby myslím, že je jedna taká vec, že sa to možno akoby spája presne s takou nejakou intimitou, vôbec to čítanie a tak. To je A. A B je vlastne naozaj to, že jednoducho tá slovenská literatúra ťahá za trochu kratší koniec ako keby ohľadom tej svetovej, si myslím, ktorá je, ja som robila v knihkupectve, čiže viem, aký bol ten pomer, vôbec ten akoby množstvo a zároveň aj tých predaných kníh a tie knihy, ktoré ľudia ako keby si žiadali. Čiže to by som si prijala, aby bolo akože viac, lebo myslím si, že napríklad slovenská hudba v očiach slovenskej populácie je akože veľmi proste preferovaná, počúvaná. Ja rozumiem, že hudba a literatúra sú trošku o inom, ale prijala by som si, aby pre tie slovenské knihy, a nielen takéto, ale detské, non-fiction a tak poéziu, aby trošku ako keby ju ľudia takým nejakým spôsobom vnímali a siahali po nej častejšie.
Určite je to asi jeden z faktorov, taká nejaká nálepka toho elitárstva, ktorá si myslím, že tam je, ale aj teraz aj v tej desiatke, aj vôbec, veď, ak sa bavíme naozaj len o tom, akože vyberať nejaké poroty, ale každý rok, ja som aj dnes som sa bavila so stredoškolákmi a pýtali sa ma, že čo by som im odporúčila a ja som im proste hovorila o Ríšovi Pupalovi, čo je podľa mňa výborná literatúra, skvelé poviedky, on je podľa mňa najlepší poviedkar slovenský súčasný a zároveň je to žáner a pracuje, on má tak načítané, taký je múdry, že s tým hororom podľa mňa pracuje úplne úžasne, má to atmosféru, však to podľa mňa je ako, že to je naozaj zadarmo, že to im len proste dať do ruky. Ale nejakým spôsobom je presne ako keby na tom tá nálepka nejakého toho elitárstva a to vieme, že to sa tu veľmi nikdy akoby nenosilo a v týchto mesiacoch, dajme tomu už to bolo, ako keby nejaká nálepka elít, ale chcela som povedať k tomu vlastne ešte druhú vec, že prečo si myslím, to mi už asi vyfúklo z hlavy, ale áno, no proste základ v škole si myslím, že je tiež asi niečo, čo nám všetkým chýba kvôli tomu, že samozrejme k tej súčasnej próze a poézii sa vlastne v tých školách vlastne nikdy nedostaneme. Že sa končí pri nejakom Mítanovi, pri najlepšom si myslím v tom maturitnom ročníku a nerobí to určite akože dobrotu, že keď si niekto spojí, že slovenská literatúra to je nejaký nudný kukučín. To teraz vo veľkých úvodzovkách, ja milujem kukučína, ale ja som endemit. V mnohom aj som bola, viem, ako som, keď som ja chodila do školy, ako proste moji spolužiaci čítali a ako sa pozerali na tú slovenskú literatúru. Ja som si vždy myslela, že ja budem písať, že naozaj, tak aj v tej druhej knihe sú tie texty relatívne krátke, ale vždy som si myslela, že to je, že tá úplne akoby nie je mikropoviedka, hej, ale niečo medzi, že to je ten môj útvar. A keď som začala pracovať na tejto druhej knihe, tak som si uvedomila, že niektoré texty potrebujú väčší priestor. Stále sú to poviedky, stále sa mi na nich dobre robilo, ale povedala som si, že tým, že sú akoby dlhšie, tak sme tú knižku takýmto spôsobom postavili, ako ustojí. A mala tam byť ešte 8. poviedka, ale a tá je tiež už relatívne dlhá, nie ešte dokončená, ale máme rozpracovanú, ale som si povedala, že tá ešte dlhší, že možno sa aj zmení na nejakú novelu, to uvidím. Čiže to je text, ktorý tam nakoniec nie je, čo mi môj redaktor bude asi vyčítať navždy, že to tam ešte malo byť, ale mám to už ako keby taký predpripravený text do ďalšej knihy, ktorá verím, že vyjde. A už to nebude trvať 7 rokov, ale počítala som si teraz totiž to normostrány, lebo to je nejakých 110 normostrán. Dôvod na radosť. A ja som teraz redigovala knihu Terezy Oľhovej, mojej spolužiačky, jej vyjde román vlastne tento mesiac vo vydavateľstve Brak, volá sa Zbytočné pohyby. Je to román a má 111 normostrán. Že ma to akože veľmi prekvapilo, keď som si to teraz porovnala, že ten objem textu je tam rovnaký. Je tam jeden preklep v tom mote, ten, ktorý si vyčítam, lebo viem, kde som ja zazmetkovala. Chýba tam akože predmet vo vete poslednej alebo predposlednej, takže viem, že tam som ja niečo, už keď to bolo zalomené, spravila a hovorím si, že chýba rovno v tom mote, že to proste, to je vec, ktorú si akože ohľadom toho naozaj vyčítam. A myslím si, že ani nič, ten tým bol podľa mňa super, tá práca, mne sa na tom dobre robilo a teda, aby som to vedela na pravú mieru, redaktor mojej knihy je môj partner životný, s ktorým žijem 10 rokov, čiže preto ten, ktorý mi otriskal ten o hlavu, ten šek. To tak viac prežíva tým. Áno, takže, ale on nenávidí, keď to proste hovorím, ale akože kus roboty spravil na tej knihe a pripisujem aj jemu to, ako sa mi s ním vlastne spolupracovalo, to víťazstvo proste má v tom určite prsty, aj tak ako aj proste Kristína, lebo ja si myslím, že tá knižka ako artefakt, ako predmet proste musí nejakým spôsobom fungovať a zaujať aj tých porodcov vlastne už pri tom, ako ju chytia do ruky. Ja to úplne zbožňujem, akože naozaj ísť tými textami v literárnych súťažiach, lebo to je proste pravda, ale tak to hovoria často poroty aj pri Anasoftitere, aj pri súťažiach, že hociakých 5 ľudí, keby sa stretlo, tak je pravdepodobnosť, že by vybrali 80-90% tých istých textov, lebo jednoducho tá kvalita ako keby vyskočí. A v tej poviedke, keď je nejakých 300 textov, tak naozaj tých 30 je takých, že v tom poslednom kole ich zvažujeme, ale často vieme, že toto je tých 10 top, alebo možno 12, 13, alebo niekto povie, že 6 a s tými 4 sa zmierí.
Čiže veľa je tam ako keby naozaj toho priemeru alebo podpriemeru a ja sa snažím aj ten vlastne skúmať v súvislosti s môjim písaním, že prečo je toto nejakým spôsobom veľmi nefunkčné, alebo jednoducho snažím sa ako keby na tých textoch si aj ja pomenovať, že prečo niečo vlastne vôbec nefunguje, alebo že ma zaujíma prvá strana a potom sa to zrazu niekde rozpadne, alebo že ten text je celkom dobrý a v závere ide úplne ako keby proste do kytek, že kde nastala nejaká chyba a snažím si to akoby aj ja tak zvnútorniť, že skúsiť ju nejak. Ja sa snažím ju čítať v angličtine, keď sa dá, akože keď sa bavíme o tej teda literatúre proste ženskej alebo pre ženy, alebo romantickej, môžeme to nazvať tak. Aby som si aspoň akoby, že nejakým spôsobom si cibrím tú angličtinu, ale nie len to čítam po anglicky. A zároveň si tiež presne akoby hovorím, že čo tam funguje, čo tam nefunguje, akým spôsobom vlastne idú tie vzťahy hlavne samozrejme, že kde sa niečo akože zlomí, alebo že keď je nejaká postava sympatická, že čo je tam akoby zaujímavé. Ale nie je to tak, že by som non-stop nad tým len uvažovala. Je to proste pre mňa oddychová literatúra. Ja vlastne rozumiem niečomu aj v tom zmysle presne, že tam samozrejme, keď sa bavíme o jazyku, tak je oveľa jednoduchší. Pracuje sa tam akoby častejšie so schémami. Jednoducho sú to proste tie populárne žánre a je pravda, že by bolo zaujímavé, keby, nespomínam si teda na nikoho, kto by sa akoby programovo venoval a poznám dosť veľa tých vedcov vlastne tomuto druhu literatúry, ale prihrajem tým trošku tú polievočku, lebo ja si myslím, že tá Terezina kniha, ktorá nedlho vyjde, je veľmi dobre sa akoby pohybuje na rozpätí, lebo je to teda o žene, ktorá žije nejaký rodinný život a teda má vzťah s iným mužom. A vidíme jej akoby aj do hlavy, je to strašne vtipné a nepodlieza to nejakú laťku, to si nemyslím, že akože stále je to podľa mňa že kvalitná literatúra, ale zároveň veľmi akože teším sa že verím, že tie reakcie budú také, že je to veľmi prístupné, ako keby naozaj širokej čitateľskej verejnosti a ženám a vydavateľ hovorí, že to si len ženy budú čítať a ja mu hovorím, že uvidíš aj muži z rôznych dôvodov, ale som veľmi zvedavá, že či toto možno nebude taká knižka, že sa o nej bude hovoriť, že pochopila tú hranu, ako keby v niečom, v tom najlepšom zmysle slova. Ja mám takú akože výsadu, a nie som jediná na Slovensku, už sme sa trošku o tom aj my bavili, ale považujem to za výsadu, že som žila ako keby taký dvojitý život celé svoje detstvo a dospievanie. Že som bola teda z Považskej Bystrice, čo nie je obrovské mesto, ale dajme tomu už 30 000-tisícové. Chodila som na veľmi taký akože progresívny Dobrík Impel, kde sme mali strašne veľa krúžkov. Ja sama som chodila proste na výtvarný, na dramaťák, na tanečný. V 4 divadelných súboroch som bola proste. Stále som niečo, do kina som chodila na filmový klub, stále som čítala. Čiže som bola akoby naozaj, že prijímala som to umenie a tak bola som také mestské decko, flákali sme sa po meste, keď sa dalo a potom zároveň som všetky víkendy vlastne trávila na tej roli a často aj po škole sme akoby chodievali vlastne do také dediny Plemník Drienové, to je vlastne Tatárkové rodisko. Takže to si tiež tak že považujem, že sme vlastne rodáci. Je to zaujímavé. A vďaka tomu verím, že aj asi mám nejakú schopnosť tie veci odpozorovať. Vlastne dokážem sa pohybovať medzi nimi a uvedomujem si, že čo mi napríklad dáva dedinské prostredie, keď som v meste a vlastne naopak. No a keď o tom píšem, tak to je pre mňa úplne prirodzené. Myslím si, že mám ešte stále milión rôznych takých spomienok a proste veci v šuflíčku toho, čo sa na tej dedine vlastne dialo, to, čo som odpozorovala a tým, že tam vlastne žijem, ja mám trvalý pobyt v Plemníku, tak sa tam stále aj vraciam a vlastne nasávam to nové, aj tie nové zmeny, hej, že v poviedke Na samote je tam taká epizódka, ako otec ulomí pult v krčme. A z tej krčmy je už fitko teraz. Že proste takéto zmeny sa akože niekam už, hej, ale do tých miest, kde som si predstavovala, nie. Ale že toto je, hej, že tam je tá zmena, že už to nie je tá, že kostol, krčma, jednota, pošta, ale že už je tam fitko zrazu, hej, že akoby, že tie zmeny sa tam dejú, že čo to vlastne znamená pre to prostredie, čiže asi tak by som to povedala, že ja obe mám veľmi rada a som šťastná vlastne, že som
taký obojživelník v tomto. Toto je teraz super vec, lebo vlastne ja som... tak to bolo presne, že ja som bola to dieťa, že ja som prišla a išla som takto knižku po knižke. Nie všetky som čítala, ale minimálne som si ich vyťahla, pozrela a proste prečítala som toho veľmi veľa v tej knižnici vlastne v Považskej Bystrici, že pamätám si, že pobočka na našom sídlisku na Rozkvete, tam sme si chodili pre medzi nami dievčatami a to bolo také, že ráno sme sa išli spýtať, či už prišla tá 23. časť a po škole sme sa prišli spýtať, či už niekto vrátil a potom ešte večer, keď sme sa hrali vonku, či predsa len tú 20. roku niekto nevrátil, takže to si pamätám veľmi dobre, že to sme chodievali pre túto knižnú sériu, neviem, či to ešte stále v knižniciach je. Takže ja mám vlastne na všetky knižnice, dokonca aj v Plevníku som ešte chodievala keď ešte fungovala do obecnej knižnice. Teraz je tam čo? Teraz je to nejaký kultúrny dom a asi tam majú už len nejakú takú miestnosť. Viem, že už, teda bolo to v Kultúráku, ktorý tam bol vždy, ale tá knižnica tam už nie je. Aj keď teda máme pamätnú izbu Dominika Tatarku a tak. To je trošku inde. Čiže knižnice boli pre mňa akože vždy takým miestom, kam som chodila si aj oddychnúť, aj proste samozrejme počať si tie knižky, že požičať si ten, ja neviem, maximum koľko bolo a potom som sa zase vrátila a takto som ich nosila hore-dole. A ja som teraz... Moja knižka je vlastne vo výbere na NUC literatúry na 15. mája a mňa oslovili teda z Považskej knižnice, že či neprídem akože prečítať ten úryvok a ja som strašne nešťastná, že je vyberatá Marika vlastne ako úryvok a že keby boli Slimače denníky, to by sa kruh uzavrel, že ja by som túto proste pojetku o knižnici čítala v knižnici, ktorá ma inšpirovala to napísať, to by bolo úplne parádne. Nerozhodoval o tom nejaký knihovník tam? Čo sa číta? Pýtali sa mňa vlastne akože organizátori a ja som si sama povedala, že asi Mariku, takže to bolo moje rozhodnutie, až potom som bola oslovená na to čítanie. Čiže tak to je, ale je pravda, že som nestretla takého knihovníka, že ten mi poslúžil iba ako taká postava, ktorú som potrebovala. Ďakujem. Tak áno, ten iný typ je určite zase v tej poviedke Na samote, ale ja som si to tak postavila, že ja som chcela ukázať, že tie akoby limity lásky, že to bolo vlastne pre mňa to východisko to, že vlastne my sa predsa často ocitáme vo vzťahoch teda rodinných, to máme všetci skúsenosť, že sme v rodinnom vzťahu s niekým, s kým si ľudsky nerozumieme proste, a teraz nemyslím, že sa hádame o politike, ale vôbec celkovo, akože aj v iných veciach. A preto som to tak ako keby postavila, že aj on vlastne aj ju má rád, aj nejakým spôsobom chce byť v tej rodine prítomný, ale zároveň má niekde ten limit, že niečo spraví, niečo zase proste nie a nie je to zlý otec, ale jednoducho už ďalej ho tá stena, hoci čo ho nepustí a vlastne tá babka je ako keby v tom rovnaká. A konec koncov tá matka, ktorá tam nie je, tiež ten limit niekde dosiahla a proste vtedy spravila nejaké rozhodnutie, takže to je, také tam tie postavy sú a vlastne tá Marika medzi nimi nejako. Našou ďalšou hostkou, ktorú pozývam k nám, mi sa páči, je Kristína Soboň, ilustrátorka, šéfredaktorka časopisu Slnečko a autorka ilustrácií v knihe Sone Uhríkovej Dôvod na radosť. Ako došlo k tej spolupráci? No, je to vlastne veľmi jednoduchý príbeh, lebo my sme boli so Soňou kolegyne. Obe sme vlastne pracovali, ja teda ešte stále pracujem v literárnom centre. A so Soňou som vlastne veľa spolupracovala aj v rámci Slniečka, ona nám pomáhala s sociálnymi sieťami a akože pre mňa to bola strašne dobrá spolupráca, lebo bolo to vždycky také veľmi tvorivé a príjemné, že človek si povie, že čo sú také sociálne siete, ale tak, dá sa tam vlastne veľa vymýšľať a tým, že Slniečko je detský časopis, tak to má veľa priestoru na to, aby sa aj na tých sociálnych sieťach vlastne zjavovali také zábavné a tvorivé veci. No a ja som teda vyštudovaná ilustrátorka, je to tak, ale po škole ja som mala dosť taký blog a v podstate až počas korony sa mi ho začalo dariť tak rozbíjať, lebo som mala na to čas. A to bolo také obdobie, že som si povedala, že OK, že konečne opäť kreslím a že by som chcela si skúsiť kresliť niečo ku reálnemu textu.
A ja som vlastne len tak klopla Soni, že Soni, že tak ty píšeš, či mi nemôže niečo posunúť, ale nejako, nemyslela som to tak, že ja ti chcem nailustrovať knihu, ale že ja som si to vlastne chcela len na niečom ako keby tak skúsiť a proste z reči do reči sa to tak nejak udialo. Takže nakoniec z niečoho, čo malo byť len taký, že ja som si chcela vytvoriť takú svoju maketu, tak vznikla reálna kniha. No. A veľmi pekná. Pekná kniha. A ty si Soni hovorila, že červená tam zavádza tiež. Prečo? Však tam sa aj menštruuje, tak nie. Podľa mňa až tak veľmi nezavádzaš. Že pôsobí tak akoby radostne, hej, že o to viac, že ešte sme sa, tak samozrejme, ja len teda iba doplním, že to bolo presne naozaj, že tá súhra náhod, že ja som bola, že vedia, mám práve hotový rukopis, že proste dali sme sa dokopy, bolo to super a Kali vlastne nikdy, on je rád, keď si autor prinesie ako keby svoj ilustrátora alebo ilustrátorku, že ako je tam nejaký tandem. No a tam sme samozrejme, my sme to akože veľa riešili, že čo bude na tej titulke, takže to klame telom, lebo sú tam ženy, pôsobí to tak akože letne nejako a ešte je červená, ešte to je volá dôvod na radosť, takže verím, že človek, ktorý o tom nič nevie, tak to chytí do ruky a možno čaká niečo iné, niečo nájde vnútri. Ale leto tam je v poslednej poviedke zase. Je, to je Sice pravda. také skoré, ale... Kristína, potrebuješ nacítiť text? Alebo s ním nejako súznieť? Alebo si schopná, ochotná ilustrovať čokoľvek? Nie som schopná a ochotná ilustrovať čokoľvek, absolútne nie, preto som si ani nevybrala cestu, že by som išla po škole vlastne na voľnú nohu a že by som ilustrovala, pretože ja som vlastne nechcela ilustrovať akýkoľvek text len kvôli tomu, aby som nehľadovala. A preto som chcela robiť s knihami a dostala som sa k tomu vlastne úplne inou cestou. A je pre mňa dosť podstatné, aký ten text je, pretože ja vlastne veľmi veľa s tým pracujem s referenciou na ten text a proste keby to bolo fakt zlé, tak by som to asi úplne psychicky nezvládla. Že kvôli duševnému zdraviu No áno. Hej, treba na to myslieť. Aj o tom sa teraz veľa hovorí. Okrem iného. Mne napadlo ešte, lebo rozmyslela som, že akože tá kniha je veľmi pekná, spolu to ladí, tie ilustrácie s textom, ale akú funkciu majú ilustrácie v knihách pre dospelých, okrem tej estetickej? Bola by pre vás, a teraz otázka na vás obe, taká kniha neúplná, alebo že chýbal by jej nejaký ešte ten zmysel, ktorý ďalší vlastne prichádza, ďalšia vrstva s tými ilustráciami? Ak môžem ja za seba povedať, tak no, ja si myslím, že teda beletria môže kľudne fungovať bez ilustrácií. Že nie je to tam úplne fyzicky dôležité tam tie ilustrácie mať. Avšak ja si myslím, že je veľmi škoda, že hlavne v tom dlhom období sa tuto začali ilustrácie z beletrie vlastne vytrácať, pretože je to ďalšia finančná položka pre vydavateľa, ale oni nemusia tam byť, avšak to vlastne dotvárajú. Ilustrácie v beletrii alebo proste v literatúre pre dospelých nie sú to isté ako ilustrácie v detských knihách, a teda ja nie som zastancom ani takej prvoplánovej detskej ilustrácie, ale pri tých dospelých to je ako keby ďalšia cesta rozprávania. Že to je, nemá to byť absolútne presný opis toho, čo sa deje v tých poviedkach. Vtedy to je už úplne zbytočné a vtedy to tam radšej nedávajte. Ale keď je tam ďalší jazyk tej knihy, tak je to taká plusová záležitosť. Takže teda o tom som vlastne začala písať dokonca aj dizertačnú prácu, ale že proste ten jazyk v tej knihe, či už vizuálny alebo literárny, sa má navzájom vlastne komunikovať a má každý hovoriť trošku niečo iné, ale navzájom proste to má nejakým spôsobom súznieť.
Takže nemá to byť opisné. Soni, pre teba to máte? Ja vlastne s týmto všetkým súhlasím, ale vidím za tým naozaj vyslovene aj takú pragmatickú stránku veci a to je, že mne sa proste páčia, keď poviedky sú niečím oddelené, že si človek akoby vydýchne. Že, a to nehovorím, veď jasné, že sú ilustrácie aj v románoch samozrejme, ale pri tých poviedkach je to pre mňa také extra. A myslím si, že Kali to veľmi často robí. Určite nemá všetky poviedkové knihy alebo všetky romány akože s ilustráciami. Nie je to tak, ale akoby pracuje s tým. Myslím si, že aj on veľmi často. Teraz vyšla kniha Mierke Kuľkovej, kde vyslovene, ja sa teraz neviem teraz meno toho autora tých ilustrácií, ale tam ich je dokonca niekoľko, nie že jedna alebo jedna dvojstrana medzi poviedkami, ale aj 5, 6, možno 7 strán, alebo ako to teda vychádza, že človek tak ako keby si prechádza tým a za mňa to dotvára tú atmosféru filmu, atmosféru tej knihy, naozaj presne, že to dáva tomu akoby aj tú plasticitu. To je A B ešte by som naozaj povedala, že podľa mňa máme tak strašne veľa, že tá ilustrátorská škola u nás je strašne bohatá, máme hrozne veľa ľudí, takže keď je tá možnosť, že ten vydavateľ s tým súhlasí, tak za mňa, že prečo to proste nevyužiť. Presne, inak s tou atmosférou máš úplnú pravdu a preto je super napríklad, keď sú ilustrácie aj v románoch. Ja mám veľmi rada, keď sú buď tie veľké bloky ilustračné na začiatku alebo na konci, pretože to tak vie vhupnúť človeka do toho deja ešte iným spôsobom aj inak to navnímať. Vlastne veľmi veľa to má práve aj s tým filmovým jazykom. A my sme teraz, aké to, bože, už môžem o tej knižke, ktorú chystáme, tak tam sme spravili takú vec tam vyslovene, lebo tá hlavná hrdinka je aj že dubbingová herečka a celé aj to pracuje s takými nejakými filmovými motívmi. A ilustrátorka je Slavka Ondrušová a teda grafička Aurelia Garová vymyslela takú vec, že tá kniha sa volá Zbytočné pohyby. Tam normálne na stranách je taká postavička. A vlastne keď si človek otvorí tú knižku a spraví si to tak ona je rozanimovaná, že na každej jednej strane a spraví nejaké také vlastne ako keby úkony niečo, to samozrejme komunikuje to aj s tým textom a príde mi to úplne úžasné, že to presne, že je tam ten pohyb, komunikuje to s tým textom, aj zároveň je to nejaká hra, aj proste s tým filmom, akože to bol výborný nápad, som veľmi zvedavá, že ako budú aj na to ľudia reagovať. Tiež je to taký nový spôsob, myslím teda, že v slovenských knihách dospátky som to ešte nevidela. No je skvelé, že s tým vlastne už aj tí vydavatelia prichádzajú, lebo tým sa vlastne oddeluje alebo mení vnímanie knihy, keď je v tlačenej podobe a keď je treba len v rámci čítačky, lebo zrazu je z toho proste objekt, ktorý je celostný a záleží na tom presne aj ako ten dizajn vyzerá a že či sú tam tieto treba straničky a že človek počas čítania môže odhalovať všetky stránky tej knižky úplne inak. Aká je súčasná ilustrátorská scéna slovenská? Sonia tu hovorila, že akých máme šikovných ilustrátorov a teda čo ja som videla, tak akože hej, aj páči sa mi to veľmi a stretávaš sa s takými reakciami ako Sonia pri tejto svojej knihe, že Ježiš, že slovenská literatúra sa dá čítať? Tak. Či sú prekvapení jej svetovosťou napríklad? No, ja si myslím, že teda teraz na ilustráciu. Áno, súčasná. Tá slovenská ilustrácia má, alebo vôbec ilustrácia všeobecne má väčšie šťastie v tom, že je zrozumiteľnejšia tak na prvú, povedzme, že proste sú to pekné obrázky častokrát. Takže sa jej celkom darí sa jej vlastne aj v zahraničí. Ono je to aj o tom, že tí ilustrátori sa naučili mnohí v tom tak nejak ako plávať, vedia sa trošku tak predať. No a naša ilustrátorská scéna mala chvíľku podľa mňa takú krízu, že áno, kedysi si pamätáme takých úplne proste tých pardov ilustrácie a veľmi intenzívne to fungovalo, potom to malo chvíľu krízu, ale to bolo vďaka celému knižnému trhu a teraz sa to znovu tak dostáva do popredia a je to veľmi, veľmi bohaté, nie je to už len tak naviazané trebárs na katedru na Vysokej škole výtvarných umení, ale že prichádza veľa nových mien, aj že späť zo zahraničia sa vracajú. Takže ako
tu je scéna, s ktorou sa dá veľmi pracovať a vidíme to aj keď sa chodí na zahraničné veľtrhy, že máme dobré ohlasy od vydavateľov aj vôbec takej tej odbornej scény. To dokazuje mimochodom aj to, že knižka, ktorú ilustrovala Daniela Olejníková, ktorá je veľmi známa slovenská ilustrátorka, vyhrala tento rok hlavnú cenu na bolonskom veľtrhu detskej knihy, čo je najväčší vlastne veľtrh podobného rangu na svete. Čiže to je ako keby vyhrala Oscar. Čo u nás samozrejme veľmi málo ľudí vie, čo je veľká škoda, ale áno, proste máme tu niekoho, kto je tak šikovný, že reálne vyhral v tej svojej kategórii proste Oscara. A napriek tomu sa nedostane do Let's Dance. No. Napríklad, aj keď neviem, či by Daniela šla. Asi Daniela. Ja som v tej Boloni bola vlastne minulý týždeň na veľtrhu a bolo to skvelé vidieť, že tam proste tie víťazné knihy boli všade, to bolo akoby tie vizuály a bolo to super vidieť tam vlastne. A to je ešte to zaujímavejšie, že je to vlastne non-fic, že je to teda akože non-fiction kniha o hubách a teda zvíťazila v tejto kategórii akoby non-fiction knih. A bolo to úžasné toto vidieť všade. No aj Danielu samozrejme, ale akoby vidieť, že tak slovenská kniha tam akože všade je prítomná. Ona je to vlastne česká kniha, povedzme si pravdu. Áno, to je pravda. Český autor a slovenská ilustrátorka taký. No, ale taký je skvelé vidieť, ako sa potom o tú knižku trhajú v tých knihkupectvách. Vlastne, že je to proste ohromný úspech a okrem toho tam boli ešte 2 ďalšie slovenské knihy ako na takej tej výstave tých najlepších kníh, stovky najlepších kníh zo všetkých tých, ktoré tam boli prihlásené a sú tam ich tisíce. Hej. Takže presne aj toto hovorí o tom, že naša scéna sa vie uplatniť a veľmi máme kreatívnych autorov, aj s ktorými sa veľmi dobre pracuje. Lebo teda ja tým, že som aj vlastne šéfredaktorkou časopisu, tak to poznám aj z tej druhej strany, nielen z tej strany ako človeka, ktorý tvorí ilustráciu, ale aj tej, ktorý ju zadáva. A nové technológie neubližujú? Nie, nové technológie pomáhajú. Ako to nefunguje tak, že keď človek robí digitálnu ilustráciu, takže zrazu sa to spraví samé a že všetko podobá. Ale lebo stále to ten človek musí proste vedieť nakresliť. Nové technológie pomáhajú v tom, že proste sú to úplne jednoduché technické záležitosti, že keď ide tá kniha do tlače, tak má ten autor väčšiu istotu, že z tej tlače príde aj tak, ako si to predstavoval, kdežto keď človek kreslí reálne na papier a musí to vlastne potom dať tak či tak do toho digitálu, tak nemá to až natoľko pod kontrolou. Nie, že by teda nebolo dosť veľa autorov, čo tvoria samozrejme ešte stále ručne a je to skvelé, ale je to proste komplikovanejšia cesta prakticky. No. Takže tak to je. Ale stále musia všetci vedieť kresliť. Nič to nepomôže. Čo je rozdiel, ak je teda pre vás rozdiel v tvorbe pre deti a pre dospelých? Za mňa je to určite v tom, že pri písaní pre deti cítim oveľa väčšiu zodpovednosť, že aj keď sa ma niekedy pýtajú, hej, že či si predstavujem toho čitateľa tých poviedok, tak nie, to mi je jedno proste, akoby je mi jedno, kto si to prečíta, čo si o tom bude mysleť, keď som s tým ja spokojná. Ale pri tých detských textoch to je šialené, akože ja beriem to naozaj zodpovedne, že veľmi vážne. Ja mám hotové vlastne 2 rukopisy, pokračovanie Jaša a ešte také vlastné autorské texty o Vianociach a akoby mám obrovské pochybnosti, že či to, aj keby som to teraz dala 100 deťom prečítať a mala by som nejaký feedback, aj tak by som akoby sa cítila neisto, keby tá knižka šla von, že ako to proste, ako tie deti zareagujú, lebo ide mi o to, že či sa pobavia, samozrejme, či sa poučia, ale aby som práve nepokazila niečo proste tým, čo napíšem, tak možno je to zbytočný strach, ale cítim ho, alebo rešpekt voči tomu textu. No, je to úplne tak, že akože nie, že by bolo jedno, že čo človek dá do rúk dospelému čitateľovi, ale tie deti vedia byť aj už o mnoho viacej kritické. Ja sa vždycky smejem, že keď idem na takéto prezentácie, ako sme tu teraz, tak ja nemám veľmi veľký stres, ale keď chodím s tým slniečkom po školách a vy stojíte pred tými deťmi a vy viete, že oni proste si všimnú každý jeden detail a presne tak je to aj v tých knihách, tak proste fakt tam oveľa väčšia zodpovednosť a oveľa väčší
stres z toho, čo sa im ponúka. A ešte o to viacej, že vlastne nie sú čitateľmi len tie deti, ale vlastne ešte aj tí rodičia, ktorí keď ide o ich deti, tak sú o mnoho viacej kritickejšie, ako keby to mali čítať len sami pre seba. Čiže tam je ešte aj niekoľko rovín toho stresu. To sú strašné tlaky. A ešte to je drahé. No, ešte k tomu. No. Ešte aj vlastne vydať detskú knižku je oveľa drahšie, no, ako Peletriu, lebo tá tlač proste stojí viac. Takže, no, je to zodpovednosť.